Počúvate podcast Veda na dosah. Dobrý deň, milí poslucháči. V tomto podcaste sa budeme venovať zaťaženiu prostredia prostredníctvom starých environmentálnych záťaží v bývalých banských areáloch, vplyvu dopravy a turizmu na prostredie a taktiež využitiu bioindikátorov na stanovenie kvality prostredia. Výskumu v tejto oblasti sa venuje moja dnešná hostka, doktorka Lenka Demková z katedry ekológie Fakulty humanitných a prírodných vied v Prešovskej univerzity v Prešove. Vítajte, pani Demková. Ďakujem. Tak, podľa čoho sa meria kvalita životného prostredia? V podstate v prvom rade by sme si mohli zadefinovať, čo to kvalitné životné prostredie je. Čiže takéto prostredie poskytuje človeku, ale nie len človeku, teda všetkým živým organizmom vhodné prostredie na život. To znamená, že čistú vodu, čisté ovzdušie, čistú a úrodnú pôdu, ale tiež v podstate prostredie bez nejakých rušivých vplyvov, čiže napríklad bez hluku, bez svetelného znečistenia. Samozrejme, takéto prostredie, to je v dnešnom svete úplne nereálne, pretože do toho prostredia vstupujú kadejaké rušivé elementy a my vlastne v rámci nášho výskumu sa venujeme tomu, akým spôsobom tieto rušivé elementy to prostredie narúšajú, čiže vplyv týchto rušivých elementov na to prostredie v zmysle nášho výskumu konkrétne na pôdu, vodu a ovzdušie. Čiže vlastne kvalita životného prostredia sa hodnotí ako množstvo alebo nejaká úroveň týchto rušivých elementov v tom životnom prostredí alebo v tých zložkách prostredia. A zameriavate sa skôr na životné prostredie v mestách a okolí, alebo aj tak možno, že v nejakých širších oblastiach? Všade. Závisí od toho, aký výskum si vymyslíme. Čiže riešili sme v podstate napríklad kvalitu pôdy aj na poľnohospodárskych pôdach, lesných pôdach, aj v meste, aj na dedinách, aj v nejakých pustatinách, aj v národných parkoch, čiže je to rôzne. Je to široká téma, takže... Uh-huh. Vo svojich výskumných aktivitách sa zameriavate na staré banské oblasti. Viete nám približiť, o aké oblasti presnejšie ide? Tak staré banské oblasti sú vlastne lokality alebo oblasti, kde v minulosti prebiehala intenzívna banská činnosť zameraná na ťažbu nejakého rudného materiálu. Väčšinou v týchto oblastiach boli vybudované nejaké priemyselné podniky, ktoré sa zameriavali na spracovanie týchto rúd. V súčasnosti tam už síce banská činnosť buď neprebieha vôbec, alebo iba čiastočne, alebo iba sezónne napríklad. Ale problémom sú staré banské diela, takzvané, to sú haldy banského materiálu, odkaliska napríklad, alebo banské štvolne, ktoré vlastne sú aj do dnešného dňa zdrojom rizikových látok, ktoré teda kontaminujú prostredie a vlastne sú hrozbou aj pre zdravie človeka. Koľko takýchto areálov máme na Slovensku? No, dokopy máme v podstate... Keby mal niekto záujem, tak si to vie pozrieť. Existuje register environmentálnych záťaží. Tam je ich evidovaných niečo vyše 2000. A v podstate tieto environmentálne záťaže sú rozdelené do takých troch kategórií. Sú to environmentálne záťaže, čiže vlastne také, ktoré už sú potvrdené výskumom, čiže vieme, že tie rizikové látky tam sú a sú nebezpečné. Potom druhú kategóriu tvoria pravdepodobné environmentálne záťaže. To sú lokality, ktoré je tam pravdepodobnosť, že tam vlastne nejaký problém bude, ale nikdy to ešte nebolo nejak potvrdené nejakým výskumom. A potom sú to tretiu kategóriu tvoria sanované a rekultivované lokality, čiže lokality, kde už bolo vlastne zabezpečené, aby vlastne nejaký prienik tých rizikových látok bol ďalej do prostredia. Čiže vyše 2000 ich je na Slovensku. To je pomerne dosť. Vieme aj špecifikovať, že aké tie znečistenia sú, aké chemické látky, alebo... Je to rôzne. Od banských činností cez nejaké areály priemyselných podnikov, samozrejme závisí od toho, keď je to nejaký chemický závod, tak tam bude vlastne na výrobu nejakej konkrétnej látky, tak v podstate tam budú tie chemikálie s tým súvisieť. Sú to areály nejakej v blízkosti nejakých napríklad dopravných podnikov, v blízkosti ja neviem, o skládok odpadu, čiže je to rôzne, je to široká škála proste tých toxických látok. Čo sa týka tých banských oblastí, mohli by sme si to predstaviť aj tak, že veď niekto si vyťaží napríklad kameň a odíde. Aké znečistenie tam odchádza? Alebo čo je najškodlivejšie ťažiť alebo takýmto spôsobom? Ono v podstate vo všeobecnosti to funguje tak, že keď dôjde ku narušeniu toho zemského povrchu, tak veľakrát sa stáva, že teda aj tá zemská kôra, alebo teda napríklad tá hornina obsahuje nejaké rizikové látky a teda keď dôjde ku nejakému narušeniu, tak sa uvoľňujú viacej. Čiže veľakrát nemusí to byť to znečistenie vlastne toho antropogénneho pôvodu, ale toho geochemického, tomu hovorí
hovoríme, to znamená, že tá materská hornina obsahuje nejaký prvok trebárs a tým, že tu vlastne dôjde ku tomu narušeniu, tak sa uvoľňuje ďalej do prostredia. Čiže je to rôzne. Takým najväčším problémom je napríklad znečistenie arzénom. Aj to má veľmi negatívny dopad na zdravie človeka a ekosystémov, ale aj vlastne ostatné prvky, napríklad také olovo, meď, čiže opäť je to rôzne. To sú tie vlastne prirodzené látky, ktoré vystupujú z narušených pôvodných území. To je zaujímavé, to asi málo kto tuší, väčšinou si myslia, že tam niekto leje chemikálie. Je to v podstate aj tak, lebo vlastne, ako som spomínala, čiže sú rôzne priemyselné areály alebo priemyselné podniky, ktoré sa zaoberajú konkrétne výrobou nejakého produktu a oni produkujú nejakú chemickú látku, akože v súvislosti alebo ktorá vlastne nejakým vedľajším produktom výrobného procesu, ale taktiež máme lokality, kde jednoducho ten pôvod je geochemický, čiže vzniká narušením práve toho povrchu. A ako to potom vyzerá na takomto mieste, keď sa tam skončí tá banská činnosť? To znečistenie sa šíri alebo je tam na nejakom mieste stabilne a čaká, čo s ním bude? No, ono v podstate problém presne tých starých banských oblastí sú tie banské diela, čiže tie haldy banského materiálu, tie banské štvolne a tie odkaliska. Oni obsahujú zväčša vysoké obsahy tých rizikových prvkov, čiže napríklad tých ťažkých kovov. No a problém je, keď si to povieme konkrétne, tak napríklad odkaliska. My sme pracovali na odkalisku v Nižnej Slanej, v Rudňanoch, v Slovinkách a to odkalisko má vlastne takú, tým, že sa tá voda už odparí, takú prachovú konzistenciu. To znamená, že tam stačí, že zafúka trošku silnejší vietor a vlastne to znečistenie roznášame ďalej do okolia, napríklad do obce alebo do nejakej doliny. Takisto vlastne napríklad tie banské štvolne, tam sú veľakrát z nich vytekajú napríklad kyslé banské vody, ktoré kontaminujú prostredie. Čiže sú to vlastne lokality, kde už sa v súčasnosti vlastne žiadna činnosť nevykonáva, ale vlastne oni ešte stále produkujú tie rizikové látky. Takisto napríklad haldy banského materiálu. Oni v podstate sú uložené, ale tam stačí nejaké drobné narušenie tých hald a vlastne už začínajú prenikať tie kontaminanty. Taká situácia sa nám stala v Slovinkách, kde sme vlastne jeden rok zisťovali obsah rizikových látok v potoku Slovinskom, ktorý vlastne tečie aj pozdĺž týchto hald. No a vlastne nenamerali sme tam nič také nezvyčajné, akože trošku tam boli vyššie hodnoty, ale nič strašné. A tak sme sa tam asi o 2 roky vrátili, presne tie isté lokality sme pomerali a zistili sme, že vlastne nám tam na niektorých miestach úplne vyskočili strašne vysoké hodnoty tých rizikových prvkov, ťažkých kovov napríklad. Tak sme zisťovali, čo sa stalo, a práve to bol problém, že vlastne v blízkosti sa nachádzala halda banského materiálu a v tom čase tam nabehli ťažké mechanizmy, lebo tam prebiehala ťažba, čiže stačilo, že to trošku rozrušili a vlastne už to išlo. Čo je najviac postihované? Čo si najviac odnesie po týchto znečisteniach? Pôda, vzduch alebo možno voda? Kde sa to najviac šíri? Ono v podstate by sa dalo povedať, že všetko so všetkým súvisí. Lebo tie krajiny alebo zložky prostredia sú navzájom prepojené. My sme sa ešte učili, že je to vlastne medzi nimi tok látok a energie, takže presne tak to funguje. Že keď je teda znečistená pôda, tak veľmi často vlastne dochádza ku priesakom do podzemnej a podpovrchovej vody. Čiže tá kontaminácia sa šíri, alebo napríklad, ako som už spomínala, keď je znečistená napríklad ovzdušie, tak cez tú suchú a mokrú depozíciu, čiže vlastne buď cez tie emisie napríklad z priemyselných podnikov, alebo potom cez zrážky sa tie rizikové látky dostávajú do pôdy a vody. Takže vlastne je to kolobeh, a teda keď je jedna zložka znečistená, tak teda môžeme predpokladať, že v danej lokalite sa to bude prejavovať aj na iných zložkách. A možno by nás nemalo nejakým spôsobom utešiť, že bývame ďaleko od nejakého znečisteného miesta, lebo tým vzduchom sa to môže šíriť. Presne napríklad. Tak. Presne tak. Ono v podstate tie vzduchové hmoty alebo ten vzduch vlastne nepozná hranice okresov, miest alebo štátov, čiže tie vzduchové hmoty sa presúvajú z jedného miesta na druhé a spolu aj s tým znečistením. Čiže práve z toho dôvodu je veľmi dôležité, keď teda sa podpisujú nejaké dohovory medzinárodné o ochrane ovzdušia, aby sa zapojilo čo najviac štátov. Pretože to, že napríklad my ako Slováci budeme chrániť to ovzdušie a okolité krajiny okolo nás nie, tak nebude to mať až taký efekt. Čiže práve preto je dôležité, aby tá ochrana toho ovzdušia bola vlastne komplexná, aby sa čo najviac ľudí a čo najviac štátov zapojilo. Vie sa príroda vysporiadať s takýmito znečisteniami? Možno, že vplyvom času, keď sa niektoré územia zase zasypú, alebo tak, alebo vyslovene to, čo sme spáchali my ľudia, si musíme aj vyčistiť. Tak ono s tými environmentálnymi záťažami je to trošku komplikovanejšie, pretože samozrejme vieme niečo zasanovať, ale väčšinou to funguje tak, že tie environmentálne záťaže nejakým takým spôsobom vlastne sa sanujú alebo sa dostávajú do takého stavu, aby ďalej nedochádzalo ku rozširovaniu znečistenia, čiže nejako sa zakonzervujú ako keby.
Ale v podstate s tými environmentálnymi záťažami je ten problém, ktorý som spomínala, sú tie ťažké kovy. A tie ťažké kovy, keď sa raz dostanú do prostredia, tak o nich sa hovorí, že sú nedegradovateľné a persistentné. To znamená, že keď raz tá pôda je kontaminovaná v tom území, tak tá kontaminácia tam zostane stovky rokov, lebo tie ťažké kovy sa nejako nerozplynú, nerozpustia, nerozložia, jednoducho tam zostávajú. Čiže keď sa vlastne vrátime k tomu, ako to napríklad zasanovať alebo akým spôsobom vlastne to odstrániť tú environmentálnu záťaž, tak ja si aj napríklad neviem predstaviť, akým spôsobom odstrániť kontaminovanú pôdu z nejakého veľkého územia. Aj keby sme tam nabehli a to treba vybagrovali a odniesli niekam inam, tak kontaminujeme iné prostredie. Alebo keď máme napríklad tie obrovské odkaliska, tak v podstate kam ten kal presunúť alebo akým spôsobom. Ono to je podľa mňa veľmi technicky aj finančne náročné, takže nevždy sa to dá. Čiže existuje nejaká technika možno špeciálna, ako tie ťažké kovy odstrániť, alebo to už je definitívne? V podstate vždycky sú, alebo teda neustále bežia výskumy, ktoré sa tomu venujú. Skúšalo sa vlastne využiť nejaké rastliny, ktoré sú schopné vlastne natiahať do tých svojich stielok tie rizikové látky, áno, kadejaké, akože je ich kopec. Ale problém zase je, čo s tými rastlinami potom, čiže ich potom vytrháme a čo s nimi. Aj spalíme ich, zase to máme vo vzduchu. Čiže toto je potom problém. Ale viem, že napríklad nejaké baktérie sa využívajú vlastne, ktoré sú schopné nejakým spôsobom tie ťažké kovy odstraňovať, aj keď všetko je ešte v takých laboratórnych podmienkach, čiže ešte nikto to nejako efektívne nevyužil v praxi. Takže ale ja verím tomu, že tak ono, veda a vývoj ide dopredu a výskum teda ide dopredu, tak ja verím tomu, že sa na niečo hádam príde. No. Že toto nebudeme také kontaminované na veky. Neostáva nič len dúfať asi. Čo konkrétne na týchto územiach skúmate? Aký máte cieľ výskumu a možno nejak konkrétnejšie popísať, čo robíte? Tak v podstate snažíme sa zistiť, ako tie antropogénne aktivity, čiže nie len tá banská činnosť, ale napríklad aj tá doprava alebo turizmus, vplývajú na tie jednotlivé zložky prostredia. My sa zameriavame napríklad na kvalitu pôdy, čiže okrem tých rizikových látok, aj napríklad ťažkých kovov, zisťujeme aj, ako tieto kovy alebo tieto rizikové látky vplyvajú na vybrané biochemické ukazovatele. To znamená, ako vplyvajú napríklad úrodnosť pôdy, ako sa to na tej pôde potom odráža. Taktiež napríklad, čo sa týka kontaminácie ovzdušia, tak sledujeme, ako sa to znečistenie šíri, ako ďaleko sa dokáže dostať od zdroja znečistenia, keď je napríklad kontaminované ovzdušie, ako to prechádza napríklad potom do vegetácie, do pôdy. No a veľakrát napríklad spolupracujeme aj s kolegami zoológmi. Zisťovali sme, ako napríklad kontaminácia na haldách banského materiálu prechádza napríklad do tiel chrobákov alebo napríklad do rastlín, ktoré porastajú tieto haldy alebo vlastne tieto banské diela. Čiže je to vlastne taká kombinácia toho všetkého. Vlastne máme nejaké kontaminované územie a teraz je to tak, že na tom území ten život sa odtiaľ vytráca, že tie zvieratka možno odchádzajú preč alebo konzumujú možno tie rastlinky tam, pijú tú vodu znečistenú a dostáva sa im to do tela a potom ich to nejak poškodzuje. Ono, v podstate tá príroda je úžasná v tom, že sa dokáže na všetko prispôsobiť veľakrát. Čiže samozrejme máme rastliny a živočíšne druhy, ktoré sú vlastne veľmi citlivé, čiže automaticky proste buď z toho prostredia odchádzajú alebo vlastne uhynú, ale veľakrát to je tak, že tie živočíchy a tie rastliny sa dokážu prispôsobiť. Čiže aj napríklad tie haldy banského materiálu veľakrát proste porastajú nejakou vegetáciou, ktorá je schopná v danom prostredí prežiť. Takže samozrejme je to takisto aj o nás ľuďoch. Čiže tiež ľudia veľakrát vlastne v tých kontaminovaných územiach alebo na tých kontaminovaných v tých kontaminovaných areáloch stále žijú. Príkladom opäť je Nižná Slaná. Tam je tá situácia veľmi vážna. V podstate keď tam niekto niekedy pôjde, tak uvidí, že keď sa postaví vlastne dole pod tú haldu, je krásne viditeľná vlastne z obce, tak teda pod to odkalisko, tak keď fúka vietor, tak vidieť, ako proste to znečistenie sa presúva do tej dediny. Tí ľudia nám tam sami vraveli, že pre nich nemá zmysel ani okno si umyť, pretože automaticky to tam majú. Tam sú obrovské obsahy tých rizikových látok aj vo vzduchu, aj v pôde. Je to tam katastrofálne a vlastne v minulosti tam už boli robené nejaké výskumy, ktoré sa týkali zdravotného stavu obyvateľstva a bolo tam potvrdené, že vlastne je tam zvýšený výskyt rakoviny pľúc. Takže ono to nie je iba vlastne o rastlinách, živočíchoch, ono je to aj o nás ľuďoch. Aj sa zistilo, že skôr umierajú títo ľudia? Či skôr na konkrétnu chorobu? Viete, ono s tými ľuďmi pracovať je veľmi náročné. My sme tiež mali takú snahu, len je to veľa komplikovanejšie, potrebujete vlastne kadejaké povolenia a tak ďalej. Čiže väčšinou čerpáme vlastne z výskumu, ktoré už boli v minulosti robené, lebo vtedy to bolo jednoduchšie aj sa k tomu dostať. A vlastne, no nebolo to také komplikované ako teraz a to všetko GDPR a neviem čo všetko možné. V minulosti to vlastne aj lekári poskytli nejaké informácie, čiže väčšinou aj my z toho čerpáme.
známe, že z tých minulých výskumov, čo bolo zistené. Ako sa teda menia biochemické vlastnosti pôdy v závislosti od stupňa environmentálneho zaťaženia v okolí starých banských oblastí? No, čo sa týka tých biochemických vlastností, tak my v pôde stanovujeme tzv. Aktivitu pôdnych enzymov. Tá aktivita pôdnych enzymov je vlastne výborný bioindikátor kvality pôdy, pretože veľmi rýchlo reaguje na environmentálny stres. Čiže stačí, že trošičku sa nám tam zmenia alebo nám vybehnú nejaké rizikové látky a hneď sa to na tej aktivite pôdnych enzymov ukáže alebo prejaví. No a väčšinou to funguje tak, alebo nám sa to takto potvrdilo, že čím viac rizikových látok, tým je tá aktivita pôdnych enzymov nižšia, aj keď sú enzymy, ktoré reagujú presne naopak. No a potom vlastne také pH. Zväčša teda máme skúsenosť, že kontaminované územia ťažkými kovmi majú veľmi nízke pH, čiže vlastne sa posúva vlastne ku tým kyslým hodnotám, čiže tá pôda sa okysľuje. Tie enzymy sú vlastne stále v pôde, že aj keď je tam veľmi nepriaznivá situácia, tak len sa znižuje ich aktivita, ale nezmiznú. Áno, vždycky tam sú. Mhm. Na hodnotenie obsahu rizikových látok vo vzduchu využívate metódu tzv. Machových a lišajníkových taštičiek. Môžete nám o tejto metóde viac povedať? Túto metódu som, tak povediac, okúkala, keď som bola ešte počas doktorandského štúdia na stáži vo Fínsku. A tá metóda vlastne je založená na tom, že tie machy a lišajníky sú výborné bioindikátory kvality ovzdušia a oni vlastne sú schopné z toho ovzdušia do tých svojich stielok natiahať tie rizikové látky. Čiže vlastne oni ich naakumulujú do svojho tela. No a tá metóda funguje tak, že my vlastne na nejakých čistejších lokalitách tie machy a lišajníky zozbierame. Potom ich vlastne donesieme do laboratória, kde ich vyčistíme, ešte ich vlastne sa niekoľkokrát premývajú v destilovanej vode a potom z nich urobíme také tie taštičky alebo také guličky. Čiže klasicky ich zabalíme do takej sieťky, ktorá sa bežne používa napríklad na okna proti hmyzu. A potom ich vlastne vyvesíme na lokality, ktoré chceme zmapovať. Výhoda tej metódy je tá, že vlastne vieme tie machy a lišajníky osadiť na miesta, kde sa prirodzene nachádzajú. Čiže takto sme vlastne zisťovali napríklad obsah rizikových látok vo vzduchu v baniach, napríklad v podzemných parkoviskách a kade tade. A vlastne veľmi sa nám táto metóda osvedčila, čiže je ľahká, jednoducho sa vlastne tie machové a lišajníkové taštičky pripravia a ako som povedala, vieme vlastne tie machy a lišajníky využiť aj tam, kde sa prirodzene nachádzajú. To je veľmi zaujímavé, že oni sú vlastne ako takým čističom možno prostredia, že to do seba tak nasávajú. Neviem, či až čističom, ale vlastne sú schopné naakumulovať tie rizikové látky, čiže minimálne je to taký, sa smieme, že lacná forma, ako to pomerať. Lebo vlastne tie bioindikátory sú založené na tom, že je to nejaký prírodný materiál, ktorý využívame na niečo iné. Čiže my vlastne ten prírodný materiál využívame na zisťovanie kvality ovzdušia. Oni vlastne nemajú koreňový systém, čiže oni vlastne všetky tie živiny, všetky tie látky práve z toho ovzdušia čerpajú. Čiže v podstate, keď to ovzdušie je znečistené, tak do tých ich stielok sa to vlastne naťaha. Čiže to potom vieme určiť. Čo sa vám viac osvedčilo, čo sú lepšie indikátory, machy alebo lišajník? V literatúre sa väčšinou uvádza, že tie lišajníky sú lepšie, ale nám sa v praxi osvedčilo, alebo sa nám ukázalo, že niektoré konkrétne machy sú lepšie akumulátory konkrétnych kovov. Zase iný mach je schopný vlastne lepšie akumulovať iný kov. Lišajník zase iný kov. Čiže úplne ideálna situácia je, keď to takto nakombinujeme, čiže vyberieme si niekoľko druhov machov, niekoľko druhov lišajníkov, vlastne nakombinujeme to tak, aby nám to na tú našu lokalitu sedelo. Keď vlastne tie lišajníky ešte majú takú trošku nevýhodu, že oni sú schopné prežiť aj ako tie guličky iba v prostredí, kde je prirodzené svetlo. Čiže napríklad ich nevieme v baniach využiť alebo v podzemných parkoviskách ich nevieme využiť. Tam vlastne sme museli iba machy, použiť iba machy. Koľko druhov možno takto využívate bežne? 100 desiatky alebo len zo pár? Desiatky až nie. V podstate treba si uvedomiť, že my musíme ísť niekam fyzicky nazbierať a musíme pracovať vlastne iba s tými druhmi, ktoré sa tu vlastne bežne nachádzajú, ktoré nie sú vlastne nejaké chránené a tak ďalej, čiže aby sme to tu nevytrhali. Aj keď veľakrát vlastne musíme za tými druhmi ísť do národných parkov. Takže, lebo keď chceme nejaký konkrétny a tam sa to vlastne celkom pekne nachádza, čiže sme vybavovali nejaké povolenia, aby sme to mohli odtiaľ zozberať. Samozrejme, že sa snažíme byť veľmi šetrní a zobrať iba toľko, koľko fakt potrebujeme. Takže tak asi v globále s nejakými dvoma, troma druhmi lišajníka a možno nejakých 5 machov, ktoré sa nám osvedčili, že teda nám fungujú. Trvá to dlho, kým nájdete požadovaný lišajník alebo mach? No, veľakrát sa musíme uspokojiť s tým, čo nájdeme. Čiže veľakrát nemôžeme ísť za tým, že chceme toto nájsť, ale veľakrát musíme pracovať s tým, čo máme, ale zase keď sa ku niečomu dopracujeme takému, že nájdeme nejaký konkrétny druh, tak si občas zoberieme aj do zásoby, že vieme, že to využijeme na 2-3 výskumy potom ďalej. Takže. Ale doteraz sme spracovali vždycky všetko, čo sme našli. Čiže aj veľa turistiky máte v práci? Áno, áno. To je taká pozitívna časť, alebo teda fantastická časť našej práce, že teda veľa času trávime v teréne a v prírode.
To je fantastické, to si asi veľa ľudí nemôže povedať. Možno ešte, keby si aj bežný človek chcel urobiť nejaký rozbor pôdy alebo nejaké rastliny, čo obsahuje v tom jeho blízkom na záhrade. Koľko stoja také testy a kde sa dajú urobiť? Sú dosť drahé. Tých pracovísk, ktoré to robia, je veľa. Aj napríklad, ja neviem, štátny geologický ústav Dionýza Štúra v Spiskej Domej Vsi, my sme s ním napríklad spolupracovali. Veľakrát to napríklad robia aj na univerzitách v rámci nejakých laboratórií. Čiže keď majú nejaká akreditované laboratórium, tak vlastne sa to dá aj tam urobiť. Ale sú drahé, sú veľmi drahé. Napríklad, ja ešte čo si pamätám, tak keď sme dávali robiť tie analýzy, tak zhruba jeden kov alebo jeden prvok v jednej vzorke stojí okolo 5 eur. Dnes je to možno, že viacej. To sú akože čísla, ktoré si pamätám ešte spred 10 rokov. Takže keď chcete urobiť, ja neviem, 10 kovov a 10 vzoriek, je to drahé. Je to drahá záležitosť. Spomínali ste teda, že okolo 2000 týchto znečistených oblastí máme na Slovensku. Čo sa s nimi prevažne robí? Čo sa s tou väčšinou stalo? Nejak sa iba zakonzervovala? Prípadne sa nejaké odstránili? Ak sa dajú odstrániť, teda do akej miery a možno konkrétne, že len niektoré? Vo väčšine prípadov dochádza iba k tej sanácii, pretože, ako som povedala, je to veľmi náročné aj finančne, aj technicky. A dokonca tu máme ešte taký problém na Slovensku, že veľakrát vlastne tie environmentálne záťaže sa nachádzajú na miestach alebo na pozemkoch nejakých buď súkromných majiteľov alebo ľudí, ktorí sú alebo nejakí nezistení vlastníci, alebo vlastne sú tam majiteľi, ale nie sú ochotní spolupracovať. To bol presný prípad odkaliska Slovinky. Myslím, že v roku nejakým 2010-2011 tam riešili, že tam hrozí pretrhnutie hrádze a bolo potrebné s tým odkaliskom niečo robiť. A vlastne majiteľ síce bol známy, ale proste nebol ochotný spolupracovať. Takže bohužiaľ s takými vecami na Slovensku pracujeme. Neviem momentálne, aké je tam situácia, ale mám pocit, že sa to nejako nepohlo. Takže, ale ako vravím, väčšinou sa pristupuje ku tej sanácii. Je to jednoduchšie a ako vravím, nedá sa napríklad takú baňu, ako ju odstrániť. No už ju neodstránime. Vieme to možno nejako zasypať, ale sú to väčšinou také obrovské záležitosti, že teda ani si nevieme predstaviť, akým spôsobom, akou technikou to odtiaľ dostať. Veľký, vy sa venujete teda aj tým antropogenným činnostiam, ktoré spôsobujú bežní ľudia, nielen továrne, ako je doprava a turizmus. Ako teda doprava konkrétne vplýva na životné prostredie? Sú to len tie emisie, alebo možno aj nejaké iné látky? Čítala som aj o tom, že vlastne z brzd a z pneumatik sa tiež uvoľňujú do prostredia nejaké gumy a podobne? To je výborná otázka. Zhodou okolností my sme robili podobný výskum v meste Prešov, kde sme sa rozhodli práve tú metódu machových lešajníkových taštičiek využiť na podzemných parkoviskách, ale tiež na čerpacích staniciach. Čiže my sme tam vlastne prišli, osadili sme tie machové lešajníkové taštičky a samozrejme, že sme očakávali, že teda najviac znečistenia tam bude pochádzať zo spaľovania benzínu. Čiže boli sme veľmi prekvapení, že práve nám tam vlastne vyskočili tie kovy alebo tie prvky, ktoré sa uvoľňujú pri tom mechanickom poškodzovaní toho automobilu. Čiže presne z tých brzd alebo napríklad aj z toho mechanického vkladania tej pištole z dverí a z toho všetkého. Čiže nás samých to prekvapilo. No a potom vlastne sme sledovali ďalej a hľadali ďalej a zistili sme, že teda keď chceme zistiť, aké množstvo tých rizikových látok sa uvoľňuje zo spaľovania benzínu, tak musíme ísť inou cestou, pretože najviac sa uvoľňuje, keď štartujete motor zo studena. Čiže v podstate, keď celú noc auto stojí pri dome a vy ho potom naštartujete, tak vtedy sa uvoľní oveľa väčšie množstvo. Tak potom sme vlastne pristúpili ku tomu podzemnému parkovisku, lebo sme zistili, že vybrali sme si jedno centrum nákupné, kde sme teda predpokladali, že tam ľudia strávia nejaký takože dlhší čas, že to auto stihne vychladnúť a vlastne tam sme to potom pomerali. Ale zase máme tam výborný odsávací systém, takže nebolo to až také katastrofálne. Stáva sa vám často, že vás niečo prekvapí takto pri výskume, že očakávate nejakú očividnú vec a je to inak? No, toto bolo presne také, čo nás prekvapilo samých, ale väčšinou vieme, čo máme očakávať, väčšinou aj to znečistenie zhruba vieme, aké je, ale občas sa nám stáva, že aj tie hodnoty, ktoré nameráme, sú také extrémne vysoké, že sme z toho v šoku, aj keď vlastne ten môj spomínaný kolega, doktor Arvaj z SPU v Nitre, tak on tie dáta vidí ako prvý a on veľakrát mi úplne nadšený volá, že Lení, vieš, aké je to tam hrozné, úplne akože hrozné tam dáta vyskočili. Čiže my sa z toho tak, akože my si uvedomujeme, že tá situácia je hrozná, ale zase keď tam máte také obrovské znečistenie, sa to fantasticky publikuje. Takže takú malú linku radosť máme potom z toho, že tie dáta teda občas sú také katastrofálne, ale teda ako vravím, no s takými dátami potom, keď to posielate do časopisu, no, tak je to jednoduchšie, hej. Potom je možno väčšia vôľa s tým niečo robiť, ako keby niečo iba malým. Kiež by to tak bolo. Má spomínaná doprava vplyv aj na širšie okolie, alebo sa koncentruje v mestách?
No presne, v podstate sme sa o tom bavili, že tie vzduchové hmoty sa pohybujú, čiže v podstate, keď dôjde ku nejakému znečisteniu toho ovzdušia, tak sa to vlastne presúva cez mesta, okresy, aj štáty. Ale čo sa týka tej dopravy, tak v podstate veľakrát si myslíme, že je to problém nejakej Číny, kde je akože obrovská doprava alebo nejakých veľkomiest. A pritom niekoľko rokov po sebe, už aj v lete, bolo napríklad aj v Prešove vyhlásená vlastne, že je zlá situácia, že je tam vyšší obsah nejakých tuhých znečistujúcich látok a odporúčali ľuďom nevetrať. Čiže treba si uvedomiť, že teda tá situácia je vážna už aj na Slovensku a teda, že k tomu presunu tých rizikových látok prechádza. To znamená, že ja keď síce bývam na dedine 10 km od Prešova, tak si nemôžem povedať, že je to tu úplne čisté a akože máme sa tu fajn, pretože sa tu pohybuje. A keď sa to nedostane vlastne pohybom tých vzduchových hmôt, tak potom napríklad cez zrážky opäť to padne vlastne na zemský povrch. Čiže je to taký začarovaný kruh. Často vidíme dobytok, ako sa pasie vlastne pomerne hneď vedľa cesty. Tie zvieratá vlastne nevedia o tom, že je to kontaminované, čiže oni to akože pekne spasú, to ako samozrejme nie je problém. No a potom vlastne sa to tým ľuďom vrácia v podobe tých produktov, ktoré obsahujú tie rizikové látky. Akože ono je kopec výskumov, ktoré sa tomu venujú a ktoré zistili, že fakt aj v tom mese, alebo napríklad aj v tých napríklad vajíčkach, alebo v kadejakých iných produktoch toho živočíšneho, ale aj rastlinného charakteru, tie rizikové látky sú. Bohužiaľ, vlastne to, čo my kontaminujeme, sa nám v istom spôsobe vráti potom. Takže krásne to vidieť napríklad na rybách. Tie sú úplne ideálne, pretože tie sú schopné tak veľa tých rizikových látok akumulovať, že vlastne tie dáta sú, alebo tie výskumy sú úplne hrozivé. A teda sa napríklad ani neodporúča ľuďom, ktorí sú suchozemci, alebo teda z nejakých vnútrozemských štátov, ani tie vlastne morské ryby konzumovať, alebo iba v malom množstve, lebo je tam proste obrovské množstvo tých rizikových látok naakumulované. Akým spôsobom taký turizmus vplýva na životné prostredie? Sú to najmä tie odpadky v pôde, alebo aj možno, že ruch nejaký, alebo tá doprava, ktorou sa dopravujú do tých destinácií? Tak v podstate všetko spomenuté, pretože mám pocit, že ten človek asi má v súčasnosti pocit, že môže všetko a môže všade ísť a všetko robiť. Čo sa týka tých odpadkov v prírode, to je pre mňa úplne nepochopiteľná záležitosť, ako môže niekto, kto ide, neviem, na 5-hodinovú túru do Tatier, tam 5 hodín kráčať po turistickom chodníku, o ktorom teda predpokladám, že asi tú prírodu má rád, keď tam trávi tak veľa času a proste tam nechá nejakú petfľašu alebo obal. Nerozumiem tomu, proste nerozumiem. Čo sa týka tej dopravy, samozrejme, to je obrovský problém. Nielen to, že tí ľudia na tých dopravných prostriedkoch prichádzajú do tých turistických areálov alebo napríklad do národných parkov, ale samozrejme s tým súvisí aj výstavba parkovísk. Čiže čoraz viac máme tam betonové plochy, stávajú sa tam vlastne nové hotely, nové ubytovacie jednotky a celkovo vlastne my chceme ísť do prírody, ale si vlastne z nej ukrajujeme. No a druhý problém je aj to, že vlastne veľakrát sme hluční napríklad v tej prírode, že teda nerešpektujeme to, že tam žijú nejaké živé organizmy iné mimo nás. A veľakrát napríklad sa stretávam s tým, že ani ľudia nerešpektujú nejaké kultúrne hodnoty v danej oblasti alebo nejaké zvyky, že prídeme niekam a ja neviem, majú tam nejakú svoju slávnosť alebo ja neviem čo, tak jednoducho treba sa tomu prispôsobiť a byť aj citlivý voči tým ľuďom, ktorí napríklad, pre ktorých je to vlastne domov, tá lokalita. Čiže veľakrát ani toto nie sme schopní rešpektovať. Čo si myslíte o stále sa rozširujúcej zástavbe domov? Je to pomerne masívne, stavia sa aj na ornej pôde. Nemalo by sa to možno nejak prísnejšie regulovať? Určite áno. Ja som presvedčená o tom, že tá zástavba je taká obrovská. V podstate to vidíme dennodenne. Ja keď cestujem domov, pribúdajú tie domy. Aj keď napríklad mňa trošku prekvapuje, že vznikajú tie také akože kvázi satelitné mestečka, kde tie domy sú nasekané jeden na druhom. Ja neverím tomu, že tým ľuďom sa tam až tak dobre žije. Je to proste hrozné a v podstate vždycky si to uvedomím, tú situáciu s tou zástavbou, keď je nejaká v médiách reportáž o tom, že nejaký medveď zišiel, ja neviem, ku hotelu alebo, ja neviem, niekde vyberal nejaké koše. No samozrejme, že prvá reakcia je, medvede sú premnožené. Tak vždycky mi napadne, že či nie sú trošku premnožení ľudia náhodou. Lebo my sa proste rozširujeme do toho pôvodného prostredia tých živých organizmov, tých medveďov a vlkov a toho všetkého. A jednoducho my, keď im ukrajujeme z toho ich prirodzeného prostredia, no kam oni majú ísť? A čo majú jesť? Hej? To je takisto druhý problém aj v súvisiaci s tým turizmom, že ľudia idú napríklad do Tatier a nerešpektujú, že vlastne sú tam lokality, ktoré nemajú jednak navštíviť a že tam vlastne nemajú pozberať všetky maliny a všetko drobné ovocie, lebo ono to potom tým zvieratám chýba a prídu nám vykrádať koše. Takže ono to opäť všetko so všetkým súvisí a vlastne vracia sa nám to, čo proste my tej prírode spôsobíme. Prečo potrebujeme divú
pôvodnú krajinu? No, aby nám tam zostala zachovaná biodiverzita, lebo to je tiež obrovský problém. V podstate z roka na rok sa rozpráva o tom, že strácame veľa druhov rastlín a živočíchov. Niektoré sú už napríklad iba, nájdeme iba niekde v zoologických záhradách, čiže v nejakých takýchto chovoch. V podstate môžeme očakávať, že napríklad naše deti už veľa rastlín a živočíchov vôbec neuvidia. Samozrejme, že tým živočíchom a tým rastlinám a celkovo tej biodiverzite sa najlepšie darí v tom pôvodnom prírodnom prostredí. Keď ju chceme zachovať, tak, alebo keď chceme zachovať tieto druhy, tak jediná možnosť je vlastne zachovať aj tú pôvodnú krajinu aspoň. Hej, ale asi nejde len o to, aby naše deti videli niektoré zvieratka, ale že ten ekosystém nejak je prepojený. Samozrejme. A nakoniec skolabuje celý náš svet. Presne tak, ono stačí, že tam vypadne jedna zložka a je to problém. Koľko percent na Slovensku ešte tvorí pôvodná krajina, ak sa to dá nejako sčítať? A možno aký by bol teoreticky zdravý pomer? Uvažovala som nad tým, ako môžeme definovať tú pôvodnú krajinu a vlastne takým asi ideálne nastavenie je také, že mohli by sme to definovať ako napríklad oblasti, ktoré patria do 5. stupňa ochrany. Hej, to sú vlastne, aspoň sa tomu hovorí, že je to nejaká bezzasahová zóna, čiže človek by tam nemal nejakým spôsobom zasahovať. A to je nejaké nie celé 2%. Takže je to úplne maličko. Veľmi maličko. Keď si zoberieme vlastne ten druhý až piatý stupeň ochrany, tam je to okolo nejakých 23%, čo tiež nie je akože nič moc. Takže nie sú to veľké plochy a tie bezzasahové sú fakt akože 2%. Aj to veľakrát vlastne je tá bezzasahová. Sice my sa tvárime, že je to bezzasahová zóna, ale keď napríklad dôjde ku nejakej kalamite, tak musia tí ekológovia bojovať vlastne, že fakt je to bezzasahová zóna. Nechajme tú prírodu sa s tým vysporiadať samú. V médiách sa často píše o stále nových a nových ekologických katastrofách, či už je to nejaká ropná škvrna alebo nejaká nová továreň, ktorá zase nanovo znečistila prírodu. Vy vedci, ale teda častokrát hľadáte aj riešenia a máte možno nejaký iný pohľad, častokrát prekvapivý pre nás bežných ľudí. Ako sa vy konkrétne pozeráte do budúcnosti? Máte možno dobrý pocit, že bude to raz lepšie, alebo skôr vidíte, že ako to ide tým zlým smerom? Tak mne pri tom napadne, že v psychológii sa teraz objavil taký pojem, že environmentálna úzkosť alebo environmentálna depresia. Takže ja si myslím, že tí ľudia, ktorí majú najviac informácií, asi majú čo robiť, aby do toho nespadli, lebo situácia je hrozná. Vrátane vedcov teda? Vrátane vedcov určite. Situácia je hrozná, ja si myslím, že to už budeme pociťovať z roka na rok na vlastnej koži. Bude tu oveľa viacej sucha, oveľa viacej záplav, oveľa viacej nejakých veterných kalamít. Pretože tá príroda je už tak zdevastovaná, že to nie je hodina 12, to je pol jednej už. Takže keď sa nezmobilizujeme, nezačneme niečo robiť, mám vážnu obavu o to, ako budú vlastne naše deti fungovať, ako bude tá naša planéta vyzerať a či fakt nebudú musieť hľadať možnosti na to, ako ju opustiť, keď budú chcieť prežiť. Kedy vás začala zaujímať ekológia? Tak u mňa to bol taký netypický proces, lebo ja som vlastne študovala geografiu a matematiku. Ja som vlastne pôvodne chcela učiť. Až v 5. ročníku som začala uvažovať nad tým, že možno by som chcela ísť na doktorantské. Tak som prišla sem, kde bola vypísaná taká geograficko-ekologická téma, alebo skôr geograficko-environmentálna. Ale čo ma prekvapilo, bolo to, že vlastne až tu na katedre ekológie som prvýkrát si uvedomila ten rozdiel medzi ekológiou a environmentalistikou. Že sú to vlastne úplne dve odlišné vedné disciplíny a bohužiaľ ešte aj vlastne v dnešnej spoločnosti si to veľa ľudí neuvedomuje, že je to vlastne rozdiel. A veľakrát aj naši študenti prichádzajú sem a vlastne myslia si, že keď idú študovať ekológiu, tak budeme sa tu priviazovať o stromy, aby ich vlastne nevyrúbali alebo ja neviem zberať a triediť odpad. No ale je to samozrejme problém školského systému, pretože tá ekológia sa vlastne neučí. Čiže veľakrát to majú iba vlastne v rámci nejakej biológie okrajovo. Takže ja som vlastne s tou ekológiou sa stretla až tu som vlastne spoznala mojich kolegov, ktorí sú, ja neviem, zoológovia, botaníci, ichtyológovia, ornitológovia a pedológovia a tak ďalej. Čiže som vtedy akože videla, čo robia, čo obnáša ich práca, aká tá ekológia je strašne široká téma. A vlastne musím povedať, že aj tu vlastne aj ovplyvnená tými mojimi kolegami som začala tú ekológiu veľa viacej riešiť a viacej ma to začalo zaujímať. Viacej ma začalo zaujímať, čo robiť, ako byť pre tú prírodu, akože čo najmenšou záťažou. Aký je teda ten rozdiel medzi environmentalistikou a ekológiou?
Tak kým tá vlastne environmentalistika rieši to životné prostredie v zmysle napríklad nejakého zaťaženia alebo vlastne nejakých vplyvov na životné prostredie, tak tá ekológia rieši živé organizmy, ich vzťah medzi sebou a k životnému prostrediu. Čiže ako som už vymenovala, tí ekológovia sú vlastne napríklad ichtyológovia, čiže rybári, ktorí zisťujú napríklad obsah rizikových látok v telách rýb, čiže ako napríklad to toxické prostredie pôsobí konkrétne na nejaký živý organizmus. Alebo ja neviem, napríklad ornitológovia zisťujú ako hlučné prostredie ovplyvňuje spev vtákov. Bolo zistené, že v mestách tí vtáky spievajú hlasnejšie, pretože sa potrebujú dorozumieť a vlastne už sa nepočujú. Taktiež je to, ja neviem, napríklad aj vplyv na človeka, čiže vlastne tzv. Behaviorálna ekológia, čiže ako to prostredie napríklad mení správanie človeka, ako sa človek prispôsobuje danému prostrediu. Čiže tu je to proste obrovská téma. Taktiež napríklad botanikou tu máme pedológov, čiže toto všetko je ekológia. Vy ste už tak načrtli, že sa snažíte žiť ekologickejšie. Čo presne sa snažíte robiť inak? Čím by ste inšpirovali ľudí? Tak neviem, či som až takou inšpiráciou, lebo si uvedomujem, že ešte mám stále obrovské medzery, ale z takých klasických vecí samozrejme, že separujeme, máme kompost, úplne sme prestali kúpať balenú vodu, aj keď momentálne sme to trošku porušili, lebo máme malé dieťa, takže kupujeme dočeneckú vodu pre neho. Ešte sme nevymysleli, akým spôsobom to poriešiť inak, ale tak hádam, čo skoro prejde už na normálnu. Snažím sa byť zodpovedná, čo sa týka kozmetiky. Toto ma veľmi zaujíma, veľmi ma to trápi. Takže mám vlastne značku obľúbenú, o ktorej viem, že netestuje na zvieratách. Toto je pre mňa veľmi dôležité. Taktiež napríklad, neviem, sprchový gel som vymenila za mydlo. Úplne v pohode to funguje. Prací prášok si vyrábam vlastný, taktiež a celkovo vlastne tie chemické prostriedky, ktoré používam v domácnosti, sa dajú veľmi jednoducho a veľmi, veľmi lacno nahradiť. Úplne perfektný napríklad parný čistič. S tým vyčistíte všetko a vlastne nemusíte žiadnu chemiu používať. Takže sú to také akože veľakrát drobnosti, len ja si myslím, že každý vieme trošku vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny a urobiť niečo naviac. Dôležité je, aby sme na seba neukazovali prstom, ale aby každý začal pekne, krásne od seba. Krásne to bolo vidieť napríklad teraz počas dušičiek beží kampaň, kde vlastne proti tomu, aby ľudia kupovali tie umelohmotné vence na hroby. Ja s tým samozrejme súhlasím, to je, treba s tým niečo robiť a treba tých ľudí upovedomovať. Ale tak strašne veľa hejtu okolo toho bolo na tých sociálnych sieťach a pritom si neuvedomujeme, že napríklad naši starí rodičia sú zvyknutí celý život to takto robiť. Byť. A namiesto toho, aby sme vlastne ich kritizovali, tak možno im ponúknuť tú možnosť, ako to urobiť inak, alebo ich navštíviť jedno popoludne a sadnúť si s nimi a urobiť nejaký venček z prírodných materiálov, alebo si minimálne uvedomiť, že možno kúpia ten umelohmotný veniec, ale určite nevyprodukujú toľko odpadu ako ja za celý rok a určite si nekúpia možno ani žiadne oblečenie za celý rok. Čiže neposudzovať sa, ale vlastne fakt začať od seba a urobiť radšej ja viacej, ako keby sa mala kázať niekomu inému. Tak. Pani Demková, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Dúfam, že na budúce sa stretneme pri nejakej už pozitívnejšej téme, že čo sa zlepšilo a budeme o tom diskutovať. Ďakujem veľmi pekne a ja verím, že teda síce to nevyzerá rúžovo, ale ja verím, že nejakým spôsobom sa to ľudstvo zmobilizuje a že to bude lepšie. Dnes bola mojou hostkou doktorka Lenka Demková z katedry ekológie Fakulty humanitných a prírodných vied Prešovskej univerzity v Prešove. Počúvali ste podcast Veda na dosah. Vyrobilo Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky 2021. Tento projekt je spolufinancovaný z prostriedkov Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Európska únia. Investícia do vašej budúcnosti.